Pane, ku komu pôjdeme? Veď slova večného života Ty máš a my sme poznali aj uverili, že Ty si Kristus, ten Svätý Boží. Amen. Skloňme sa ešte ku krátkej modlitbe. Pane náš, o Tvoju milosť, o Tvoje požehnanie prosíme aj teraz, keď k nám bude znieť Tvoje slovo. Prosíme, Ty ho požehnaj, naplň svojou milosťou i všetkými darmi, ktoré chceš vložiť do našich srdc. Otvor naše mysle, naše uši, ale i naše srdcia pre zvesť Tvojho slova, aby sme v ňom našli ten pravý pokrm svojej duše, aby sme v ňom našli dnes povzbudenie, posilnenie i potešenie. Prosíme, Pane, teraz vylej na nás svoje požehnanie skrze Ježiša Krista. Amen. Drahé sestry, milí bratia, spolu s vami s Božou pomocou sa chcem zamyslieť nad Božím slovom, ktoré je zapísané v knihe Skutkov apoštolov v 8. kapitole od 14. po 25. verš. V 8. kapitole knihy Skutkov apoštolov čítame. Keď apoštolovia v Jeruzaléme počuli, že Samária prijala slovo Božie, poslali k ním Petra a Jána. A tí prišli a modlili sa za nich, aby prijali Ducha Svätého, lebo na nikoho z nich dovtedy nezostúpil, len pokrstení boli v meno Pána Ježiša. Kládli teda ruky na nich a oni prijali Ducha Svätého. Keď Šimon videl, že Duch Svätý sa udeľuje kladením rúk apoštolov, priniesol im peniaze a prosil, dajte aj mne takú moc, aby každý prijal Ducha Svätého, na koho položím ruky. Odpovedal mu Peter, nech zahynie tvoje striebro aj s tebou, pretože si sa nazdal, že za peniaze si nadobudneš dar Boží. Nemáš podiel ani účasť na ňom, lebo tvoje srdce nie je úprimné pred Bohom. Preto sa kájaj z tejto svojej prevrátenosti a pros Pána, či by ti azda neodpustil úmysel tvojho srdca. Lebo vidím, že si ako horká žlč a spútaný neprávosťou. I odpovedal Šimon, modlite sa za mňa k Pánovi, aby ma nestihlo niečo z toho, čo ste povedali. Keď skončili svedectvo a zvestovanie slova Pánovho, navracali sa do Jeruzaléma, zvestujúc evanjelium v mnohých samarských mestečkách. Blahoslavený je každý, kto Božie slovo počúva a vo svojom srdci i vo svojom živote ho zachováva. Amen. Drahé sestry, milí bratia, drahí priatelia, minulú nedeľu sme počuli o Šimonovi, ktorého nazývame Šimon Mág, alebo nejaký kúzelník, dnes by sme povedali iluzionista, ktorý pôsobil v Samárii a vzbudzoval tam úžas u mnohých ľudí svojimi trikmi, svojimi ilúziami. Dokonca hovorili o ňom, ak si spomínate, že to je tá veľká Božia moc, že v ňom sa zjavila. Hovoril o sebe, že je niekto veľký a tak ďalej. Ale tento Šimon kúzelník, môžeme ho tak nazývať, pochopil, že Filip priniesol do Samárie niečo väčšie a niečo skutočnejšie, ako je jeho mágia, a uveril tomu. My čítame, že uveril Ježišovi, uveril v Krista. A hneď po tejto viere nasledoval krst, bol pokrstený v meno Ježiša. A nie len on, ale mnohí ľudia v tomto meste, v Samárii, boli pokrstení v meno Ježiša. A my povieme, to je krásny výsledok, alebo krásny úspech Filipovej služby. Vidíme v tom samozrejme Božie konanie, je to veľmi pozitívne a veľmi potešujúce.
Avšak dnes sa dozvedáme, že to nestačí. A čo ešte potrebujeme? Keď sú pokrstení, čo viac môžu dostať, čo viac môžu prijať? Nerozmýšľame niekedy v intenciách formálnej zbožnosti? Čo viac potrebujem? Som pokrstený. Čo viac potrebujem? Prídem na sviatky do kostola. Čo viac potrebujem? Mám konfirmačný list. Čo viac potrebujem? Mám, čo ja viem, možno aj sobaš v kostole, alebo nie, aj... A nakoniec tento svet opustím kresťanským pohrebom. Samozrejme, že tušíte, alebo viete určite, že to nestačí. Čo je teda potrebné? Čo ešte potrebujeme? Čo potrebujeme v našej viere, v našej zbožnosti? Čím ju potrebujeme naplniť, ak nestačí možno krst, sviatosti, ak nestačí bohoslúžba, častejšie či menej často navštevovaná? Odpoveď nám dáva Božie slovo. Potrebujeme Ducha Svätého. Čo to je? Čo znamená potrebujeme Ducha Svätého? Nechcem, aby sme si to predstavovali ako nejakú seansu, kde Peter a Ján kladli na ľudí ruky a tí v nejakom vytržení a sa triasli a zmenili sa. Duch Svätý nie je žiadna taká zvláštna moc, ktorá z teba urobí niekoho iného a preprogramuje ťa podľa Božej vôle. Nie. Tak toto nefunguje. Čo je teda Duch Svätý? A odpoveď je úplne zrejmá. Duch Svätý je Boh. Boh, ktorý je reálne prítomný v našich životoch. To znamená, že je prítomný tým vnútorným a duchovným spôsobom v mojom vnútri. Prijať Ducha Svätého, to nie je jednorazový akt, pri ktorom zažiješ nejaký duchovný ošiaľ. Prijať Ducha Svätého je rozhodnutie každý deň otvoriť svoje srdce, svoj život, svoje konanie, svoj čas, svoje vzťahy, svoju rodinu, svoje konkrétne situácie, otvoriť ich Božiemu konaniu, Božej moci, Božej vôli, Božej prítomnosti. Duch Svätý je Boh v srdci človeka. A to je niečo, čo potrebujeme zažívať, čomu sa potrebujeme otvárať a dávať tomu príležitosť a šancu každý deň. Duch Svätý to je tá moc, ktorá moju vieru a moje presvedčenie, že som uveril v Ježiša Krista a bol som pokrstený, ktorá tomu dáva jasnú pečať reality, skutočnosti, neformálnosti, ale autentickosti. Duch Svätý je moc v tvojom srdci, ktorá pôsobí, že viera nie je len slovo, nie sú to len verbálne vyjadrené presvedčenia, ale že je to niečo skutočné. Tvoj a môj životný základný princíp. Evanjelium Ježiša Krista. Jeho hodnoty. Láska ukotvená v Evanjeliu Kristovom. To je to, čo skrze Ducha Svätého sa stáva reálnym a skutočným. A ako sa to stáva reálnym a skutočným? Práve tak, že každý deň, ba dokonca možno pri každom rozhodnutí, pri každej konkrétnej situácii, nechám konať nie seba, ale Ducha Božieho vo svojom srdci. Keď ti niekto povie, a najlepšie to je v tom rodinnom zväzku, keď dojde ku konfliktu, dojde k hádke, tak čo mi hovorí moje vnútro? Moje vnútro mi hovorí vždy sa obhájiť a čo najjasnejšie a najsilnejšie presvedčiť, poviem moju manželku, že ja mám pravdu.
Že nie je to, čo ona, ale to, čo ja hovorím, a tak to bude, a tak to je. A výsledok je aký? Takto môžem samozrejme človeka udúpať, takto ho môžem silou svojho hlasu, alebo aj argumentácie, alebo čohokoľvek iného odpísať, odstaviť. A potom si položím otázku, kto hovoril, kto konal. Z jakého zdroja som čerpal? Čo bolo v mojom srdci? Keď moje slova spôsobili bolesť, moje slova spôsobili plač, pustil som Ducha Svätého vtedy do svojho srdca. No nie. Hovoril som z toho bahna a z toho hriechu, ktoré je v mojom srdci a nedovolil som Duchu Svätému urobiť tam v tom svojom srdci a vnútri poriadok. A takisto v každej konkrétnej situácii, ktorú prežívame, ak to nedokážeme vtedy, tak dokážeme to spätne. Niekedy určite ste zažili, že ste niečo povedali, urobili, rozhodli sa a cítili ste takú pachuť. To nebolo dobré. Nie, na to nie som hrdý. Na to nie som pyšný. S tým sa nemôžem chváliť. A to je Duch Svätý. Duch Svätý, ktorý ti hovorí, na budúce mi otvor dvere. Na budúce ma najprv vpúšť do svojho srdca a potom hovor, potom konaj. Potom sa rozhodni. Potom zaujmi nejaký postoj a nejaké stanovisko. Ktoré nebude len z teba, len zo mňa, ktoré nebude výsledkom mojej pýchy a samolúbosti, ale ktoré bude pôsobením a mocou Ducha Božieho. Pre mňa je toto Duch Svätý. Ale v tomto príbehu vidíme, že Duch Svätý je pre niekoho lákavý produkt. Ten Šimon, o ktorom sme hovorili, on vidí, že ten Peter a Jan, že to sú nejakí zvláštni iní ľudia. On ich predtým nepoznal, možno počul, že to sú Ježišovi učeníci a tak ďalej. Ale on videl skrátka, že sú to výnimoční ľudia, ku ktorým ostatní nejako zliadajú, pretože oni na nich kladú ruky a tá prítomnosť Božej moci je pri nich zjavná a nevyvratiteľná. A čo si povedal Šimon? Ja chcem byť taký. A povieš, to je dobré. Keď chce byť niekto ako apoštol, keď chce byť niekto ako Peter a Ján. Nie je to dobré. Nie je to dobré, pretože on nechcel byť ako Peter a Ján. On v prvom rade chcel byť niečo viac ako tí ostatní. On, ktorý svojimi kúzlami a ilúziami privádzal iných do úžasu, teraz chce iných privádzať do úžasu mocou Ducha Svätého, ktorou by akoby disponoval. Skrátka, tomuto Šimonovi nestačilo byť obyčajný kresťan. Obyčajný nasledovník Ježiša Krista. Tu je zárodok jeho problému, ktorý skončí tvrdým napomenutím. Nech zahynie tvoje striebro aj s tebou. A to sa stáva. Ja poviem svoje vyznanie. Ja s tým musím bojovať. A bojujem s tým, že sa niekedy cítim byť dôležitejší a význačnejší ako ostatní. Možno pre ten plášť, možno pre tú kazateľnicu, možno pre nejaké pochvaly od ľudí. A zrazu cítim, ja môžem byť viac ako obyčajný kresťan. Viac ako obyčajný nasledovník Ježiša Krista. A vtedy potrebujem, aby ten Duch Svätý vstúpil do môjho srdca a dal mi také duchovné za ucho a povedal, vráť sa naspäť.
Lebo z Ducha Svätého to nie je. Duch Svätý nevedie človeka k tomu, aby chcel byť väčší ako ostatní, ale Duch Svätý tlačí človeka, aby sa dokázal znížiť pred každým človekom. Aby dokázal sa znížiť k tomu najmenšiemu, k tomu najpotrebnejšiemu, tomu človeku, ktorý je v najväčšej núdzi. Toto je z Ducha Svätého. A tak snažme sa mocou Ducha Svätého skloniť sa jeden k druhému. To mnohé zmení. Mnohé to zmení. Keď sa dnes je koniec školského roka, keď učiteľ sa dokáže skloniť ku žiakovi a vnímať ho ako svojho partnera, to veľa zmení. Keď sa otec, matka dokáže skloniť ku svojmu dieťaťu a vnímať jeho potreby, jeho hodnoty, jeho sny, jeho túžby, to veľa vecí zmení k dobrému. Keď sa dokážeme skrátka skloniť jeden k druhému, tak to bude z Ducha Svätého. Tak to znamená, že sa tvojho srdca dotkol Duch Svätý, keď dokážeme sa znížiť jeden k druhému. Ale čo v tomto príbehu je také do očí bijúce? To sú pre mňa dva fenomény. Peniaze a moc. Tieto slova majú 2000 rokov. Zmenilo sa niečo odvtedy? Šimon prišiel a hovorí, dám vám peniaze, koľko chcete a kúpim si to. Čo sa zmenilo za tie roky? Za tie 1000 ročia? Tak ako vtedy, tak aj dnes žijeme v presvedčení, že za peniaze si môžeme kúpiť takmer všetko. Že všetko sa dá vyčísliť a všetko má svoju nominálnu hodnotu. A Peter mu povie, nie. Nech zahynie tvoje striebro aj s tebou. Chceš si kúpiť za peniaze Božiu moc? Chceš si kúpiť Boha? A toto potrebujeme si uvedomovať vždy znovu a znovu. Lebo tá moc peňazí, tej neunikne nikto. Sú ľudia, ktorí nemajú peniaze a sú zotročení tými peniazmi, ktoré nemajú. Lebo na ne nemyslia len, ako ich získať. Sú ľudia, ktorí majú milióny a sú zotročení inými reťazmi. A to je reťaz moci. Lebo kto má už toľko peňazí, že ani nemôže mať viac, túži po inom, túži po moci. Tak ako Šimon. Chcel vymeniť peniaze, lebo moc je viac. Moc nad ľuďmi, to je veľmi silná droga. A my ju vidíme. Vidíme ju okato pri politikoch, ktorí svoju moc mnohokrát zneužívajú. Vidíme ju častokrát pri ľuďoch, ktorí nie sú možno zrelí, ale dostanú sa do vysokých funkcií a vedúcich, riaditeľských a čo ja viem akých. A tam vidíme, ako narábajú s mocou. Moc nad niekým iným, začína to v rodine, keď si rodič myslí, že má moc nad svojim dieťaťom. A to je pokušenie každého rodiča. Je zlé. Keď si muž myslí, že má moc nad svojou ženou, je to tragédia. Keď si učiteľ myslí, že má moc nad svojimi žiakmi, je to hrozná vec. Keď si zdravý človek myslí, že má moc nad tým so zdravotným postihnutím, je to úbohé a smutné. A keď si farár alebo biskup myslí, že má moc nad cirkvou, tak je to šialené. Nie je moc, ale láska je z Ducha Svätého. Nie moc máme preukazovať, ale lásku. Niekedy mám pocit, že každý v tomto svete hľada aspoň jedného človeka, nad ktorým môže mať moc.
aby sa cítil lepšie. Hľadajme aspoň jedného človeka, ktorému môžeme preukázať lásku. Vtedy sa budeme cítiť lepšie. A tak, toto je podľa mňa z Ducha Svätého. A aby sme neboli len meno Pána Ježiša, tak každý deň aj viackrát, vždy, keď je to potrebné, sa zastavme a v krátkej modlitbe povedzme: Bože, daj mi svojho ducha. Nech z tvojho ducha teraz konám. A nech z tvojho ducha teraz hovorím. Nech tvojim duchom žijem. Amen. Modlíme sa. Ďakujeme ti, Pane náš, za tvoje slova, ktoré i dnes k nám znejú. Ďakujeme ti, Pane, za to, že vždy nám dávaš jasne vedieť, čo je dôležité, čo má hodnotu, čo má váhu. Nie striebro, ale tvoj duch lásky, milosrdenstva. Nie je duch, ktorý nás povyšuje, ale duch, ktorý nás tlačí na kolena, aby sme sa znížili ku každému, kto to potrebuje. Ďakujeme ti, Pane. Pane náš, my všetci sme pokrstení v tvoje meno, Pane Ježišu. Ale prosíme ťa aj v tejto chvíli a každý deň nášho života, nech tvoj duch sa dotýka našich srdc. Nech tvoj duch pôsobí. Nech tvoj duch, keď aj sami zo seba konáme a ublížime, nech nás tvoj duch vedie k upokániu. Nech nás vedie k zmiereniu. Nech nás vedie k odpusteniu. Prosíme, Páne, daj nám poznať, že tvoj duch je vzácny dar. Vzácny dar, ktorý jasne hovorí, aby sme netúžili pomoci nad inými. A preto ťa prosíme, Pane, daj, aby sme netúžili pomoci ani nad svojimi deťmi, ani nad ľuďmi, ktorí sú nám zverení. Aby sme netúžili pomoci nad nikým. Aby sme túžili po jedinom. Nech tvoj duch koná v našich životoch a pôsobí pokoj a radosť. A tak, Pane náš, odpusť nám, že sme podobní tomu Šimonovi a si myslíme, že za peniaze si kúpime to, čo náš život naplní. Daj nám poznať, čo je ten najvzácnejší dar. Že si to ty, Pane Ježišu, ktorý chceš nás a medzi nami. A tak, Pane, prosíme aj za spoločnosť, v ktorej žijeme. Prosíme aj za tých, ktorí sú naplnení túžbou pomoci a od nich závisí veľa v krajine, vo svete. Aby azda hľadali spôsob, ako sa skloniť k človeku. Pane náš, prosíme zvlášť za nemocných, trpiacich, odkázaných, núdznych, aby vždy našli niekoho aj spomedzi nás, kto sa k ním skloní, kto sa skloní k bolesti, kto sa skloní k utrpeniu, kto sa skloní k zármutku. Prosíme ťa, Pane, prosíme ťa zvlášť za naše deti, za naše vnúčata, aby moc tvojho ducha v ich srdciach pôsobila vieru, aby pôsobila v ich srdciach tak, že budú za tebou, Pane Ježišu, kráčať. Do tvojich rúk sa vkladáme a prosíme, vypočuj i túto našu modlitbu a priznaj sa k nám, keď k tebe takto spoločne voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje. Buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše,
ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Vyprosme si požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech chráni naše srdcia i naše mysle v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Drahé sestry, milí bratia, chcem vám oznámiť, že ak Pán Boh dá, na budúcu nedeľu budú služby Božie v obvyklom čase o 10:30, o 10:30. Ešte raz vám chcem, najmä deťom, ale aj rodičom i všetkým, pred ktorými sú aj dovolenky, aj oddych, popriať požehnaný čas cez toto leto a aj čas na načerpanie síl. Potrebujeme sa aj zastaviť, aj oddychnúť v tejto hektickej dobe. Ale dnes vám zvlášť prajem požehnanú nedeľu a pokoj v srdci. Texto 82.